Ja som pôvodne pripravil tú prednášku, alebo tak som ju chcel v tom Brne odprezentovať, ani nie o bielom priestore, ale chcel som hovoriť o výstave z roku 2016 v Novej synagóge v Žiline, ktorú sme pripravili. Bola to výstava Stana Filka, volalo sa to Fragment výstavy Stana Filka a okrem toho tam bolo aj sympózium na tému alebo s otázkou, ako spraviť výstavu Stana Filka, keď už nežije. Ten nápad urobiť ako prvú veľkú vec poriadne v Novej synagóge posledne padol, keďže sa ukázalo, že nestihneme dokončiť ako rekonštrukciu. A vo väzbe na toto vlastne odskočili niektorí veľmi dôležití inštitucionálni partneri. Myslím si, že v zásade aj správne, no vtedy nám to bolo ľúto, ale dnes to už chápeme inak. Proste odmietli zapožičať diela Stana Filka do prostredia, ktoré tam sa ešte skutočne vŕtalo, proste v tom čase bolo tam veľa prachu. Mimochodom, aj preto, keď uvidíte vlastne zábery z výstavy a z inštalácie, že prečo sú vlastne na tých stoloch tie diela prikryté igelitom, tak jednak je to trošku taký ako kurátorský trik, aby to nejako vyzeralo, ale v zásade je to ako praktická vec, lebo v tom čase naozaj tam ešte prebiehali proste stavebné práce, takže my sme tie diela potrebovali chrániť ako tým igelitom. Nič na tom, ten pôvodný koncept veľkolepej výstavy retrospektívnej padol. My sme sa napokon dostali k dielam od súkromných zberateľov, teda od ľudí, ktorých som ja poznal za tie roky. Čiže boli nejakí ľudia, ktorí nám dôverovali a naozaj ako požičali nám tie veci. Čiže bolo z čoho robiť výstavu, tak to poviem, ale vlastne ten koncept, že aký kurátorský koncept na to, že urobiť to podľa vlastného výberu padol. Hej. Preto sme to aj nazvali fragment výstavy, lebo my sme napokon čelili tomu problému, že vlastne ako, že vystavovali sme to, čo nám kto dal. Takže viac menej tak, ako keby náhoda rozhodla o tom, že aké veci tam napokon môžu byť nainštalované. V zásade si myslím, že je to dosť bežná situácia kurátora, ktorý sa ocitne vo chvíli, keď vlastne pracuje s nejakým materiálom ako tohto druhu. Je treba si uvedomiť, že naozaj Stano Filko je svetový umelec, bol je človek, ktorý v tej chvíli vlastne ako keby zomrel pár mesiacov predtým. Tá situácia aj čo sa týka ako dedičstva, čo bude s jeho dielom, ako na to zareaguje presne, ako hovoríte, trh, galeristi, bola mimoriadne ako neprehľadná, neistá, vlastne dodnes nie úplne vyjasnená. Čiže v tej chvíli to aj nemohlo byť inak. Filko mal archív, ale nedá sa hovoriť o v prípade Filka o uzavretosti toho archívu. To znamená, že jeho veci, kvantum jeho veci zmizlo. Zmizlo, stratilo, neexistuje. Takže zároveň je taká tendencia to hlavne u tých ako klasických inštitúcií, galerijných, ako veľkých galerií, Slovenská národná galéria alebo veľké iné inštitúcie, pracovať s tým dielom ako keby podľa vlastného kánonu už. Hej, čiže a to môže byť problém. Ja poviem príklad. Keď som naposledy vystavoval v Slovenskej národnej galérii taký environment Filkov Univerzál, tak vlastne oni zakázali v rámci svojich pravidiel ochrany toho umeleckého diela vstup diváka do toho environmentu. Pričom to bol kľúč
Filkov kľúč, keď ten environment tvoril, ako ten environment bol vlastne všetky veľké najznámejšie, najlepšie filkové veci, filkové diela sú environmenty a sú svojím spôsobom scénou alebo nejakou mizanscénou, ktorú ten divák tým, že do toho vstúpi, vytvára, spolu vytvára. Čiže v tej chvíli vlastne dochádza k absolútnom ako keby nepochopeniu alebo k otočeniu. A teraz otázka, že kto je tu režisér? Ako teraz tu tá galéria vlastne robí niečo v úplnom protiklade voči tomu autorskému zámeru. Hej? A je to stále to isté dielo? Hej? Je v poriadku takto režirovať ako to pripomínanie toho diela, ktoré ide vyslovene a programovo proti tomu, ako si ten autor želal. Hej? Čiže to je veľká otázka, ako k tomu pristupovať. Neviem, podobne nutili tých ľudí, povedzme, si tam dávať nejaké návleky na nohy, kým tam vstúpia a tak ďalej. Čiže to je vyslovene smiešné vo chvíli, keď, alebo situácii, keď človek alebo ten divák je poučený a pozná Filkov spôsob práce s umením. Poviem takú osobnú historku, spomienku v tejto veci. Ja som veľa chodil na Snežinkovú, kde boli proste tisíce, 10 000 jeho diel uložených v tom ateliéri. Mnohé z nich boli vonku, na tej záhrade, na tej tráve, na tom proste roky tam na ne pršalo. No a ja som si jednu vec takto vybral. Chceli sme to vystavať vo Viedni a pamätám si, nikdy na to nezabudnem, lebo som to zobral a hovorím Stanovi, že toto sa mi páči a to bola taká doska na nej, boli niečo napísané proste. A zobral a hovorím, že toto sa mi páči, že to vezmem a chcel som to utrieť s nejakou handrou od toho prachu, od tej hlíny, od tej špiny. Znači, že on na mňa ako zrúkol, že nech sa neopovážim, lebo je to malomeštiactvo. To je proste, keď to utriem, tak mi zakáže to zobrať, lebo to už potom nebude ono. Pre neho to ako keď vnímanie plynutia času bolo inak. Pre neho to teraz a to, čo bude, bolo podstatné. Všetko, čo bolo nepodstatné. A to, čo bolo, to sa dá na novo nejakým spôsobom v jeho rukách premeniť. Hej, a stane sa to nové. Čiže biografia, praktické okolnosti života, politický vývoj, historické udalosti, to všetko je proste pre Filka bolo vždy podradné. Takže dobre, pre tých kurátorov, všetkých budúcich kurátorov, teoretikov, historikov umenia, pre ktorých je vlastne tá chronológia de facto nástroj, akože podvozkom, alebo tým gruntom, hej, na ktorom to stávajú, že každé dielo musí odatovať. Koniec koncov, keď to neurobíte, tak proste tak sa s tým nedá nič robiť. Tak to je vlastne veľká otázka. Ja sa obávam, že... No, obávam sa. Ono to dopadne tak, ako s tými dielami, ktoré sú dnes v galériách a ako som popisoval, že ten pôvodný, že to, čo ten autor pôvodne chcel, tak to sa proste hodí do koša a režisérmi proste už v tejto chvíli sú všetci budúci kurátori, historici, teoretici, ktorí budú normálne tak mimo v zásade voči tým teda pôvodným autorským motívom a ambíciám, ako boli mimo, povedzme, tí kurátori Slovenskej národnej galérie, keď zakázali ako vstúpiť ľuďom do toho environmentu, čo teda bola pôvodná konštitutívna podmienka plnosti toho diela v tom autorskom ponímaní. Takže výsledkom toho bude, že tak ako viete, kde si hovorí, že dejiny sú
klamstva, na ktorých sme sa zhodli, hej, a takže oni, takže sa z toho aj z tej Filkovej biografie napokon vlastne vytvorí nejaký taký konsenzus, nejak sa tá komunita nejak zhodne na tom, ako tie veci boli, neboli, niečo sa zamlčí, veľa vecí sa zabudne a to sa potom bude verklikovať ako dookola. Spiritus agens toho projektu bol Miloš Laky z dôvodov, ktoré sú tiež známe. Miloš Laky bol mladý chlapec, ktorý potom vážne ochorel a následne na to veľmi rýchlo aj zomrel. Čiže má to tento tragicko tajomný motív, ale za tým je zároveň potom tá prevádzková pravda toho, čo už tiež vieme, že približne v pár rokov predtým vychádza tá kniha o Malevičovi v Československu, čiže tu čítali, poznali. Zároveň ten Jan Zavarský, ako Lakyho kamarát, neskôr veľmi dobrý a významný scenograf, mimochodom tiež v Brne pôsobil dlhé roky, mal cit pre inscenovanie, nazvem to takto, čiže to spojenie bolo veľmi šťastné a Filko v tej trojici plnil tú úlohu toho barda alebo toho matadora, toho človeka, ktorý sa vyzná, ktorý vie, čo treba urobiť, to znamená preložiť to do štyroch jazykov, vytlačiť to vo veľkých nákladoch, rozposlať to proste, kde sa dá do sveta, nainštalovať, nafotiť a výsledok sa dostavil. Oni v 75. roku napokon sa zúčastnili s tým projektom Biennale mladých v Paríži a mimochodom tam tiež sa prejavila tá Filková ako vzácna veľkorysosť, kde on už nemal, tuším, mal vtedy už 36 rokov, že tesne už preliezol ten limit Biennale mladých, čiže on odstúpil oficiálne ako keby z toho projektu, aby tam Laky so Zavarským ho mohli samostatne vystavovať. K tomu sa viažú tiež nekonečné historky o tom, ako vyexpedovali aviu plnú filcov do Paríža a keď sa vlastne výstava skončila, tak im to poslali späť a jedného dňa zavolali proste z colnice Zavarskému, že chcú od neho proste, ja neviem, 40 000 korún československých, lebo to bolo clo za ako keby hodnotu toho umenia, ktoré tí Parížania tam tomu ako nejak určili. No a to ako im proste prišli chlapci dvaja, chudobní mladí chlapci Zavarský z Lakyho a povedali, tak ako to si tu nechajte, my si tie filce namalujeme znova sami, to nebudeme to platiť. Čiže je možné, že to aj napokon ako veľká časť toho bieleho priestoru takto skončila. Po tom Paríži ich začali eštebáci akože volať na výsluchy, že teda čo to malo byť a tak, že oni tam niekde v Paríži vystavujú nejaké veci, až republika o tom nevie. A on spomínal na to, ako sa tí eštebáci proste zaujímali a o to, že čo to vlastne ako má byť ten biely priestor. No a zacitujem presne, lebo to mám strašne rád tú spomienku. A on hovorí, že stále to za mňa nerozumel, že to boli ako hlúpi nejakí akože ľudia, hej, ktorí proste nerozumeli umení vôbec. A on tam ako vysvetľuje o týchto transcendentných veciach, čo si, a ten stále to nechápe a sa ho napokon spýta, keby to bolo aspoň červené. V podstate, že keby, čo to je, že biele, prečo je to biele, keby to bolo aspoň červené, tak by ste možno nemali taký problém, jak máte teraz. Hej? Lebo, no a toto je tá pointa, čiže predstavte si, že máte tu marxizmus, leninizmus, nastupujúcu proste reštauráciu toho Ždanovského programu kultúrneho socialistického realizmu ako tvrdého po roku 68. Proste, že akože, po tretie vlastne všetkého toho slobodného, nadýchajúceho sa umeleckého ducha zo 60. rokov. Čiže, čo je marxizmus, leninizmus? Materializmus. Červený. Hej. A čo je bielý priestor? Nemateriálny, bielý. Hej. Čiže to je politické gesto.
V podstate vy úplne popierate ten dominantný ideologický motív, ktorý proste ten režim sa snaží do všetkého narvať, natlačiť. Takže je to tam implicitne, je to tam veľmi schované, lebo človek skôr hrá, okamžite skočí na tú hru, že a hneď to chce vidieť, akože v súvislosti proste s EU Kleinom, povedzme. Ale myslím si, že áno, že biely priestor je vo svojej podstate aj politickým, ale hlboko netriviálnym, neprvoplánovým politickým gestom. Hej, je to prejavom slobody ducha tých troch ľudí, ich radikálneho radikalizmu. A myslím si, že aj práve preto vlastne to nie je tak zjavné, vôbec zjavné na prvý pohľad. Bielý priestor je de facto ten manifest alebo séria tých manifestov a to, ako to vlastne ako tá duchovná podstata toho odkazu v tých textoch, ktoré písal ako Miloš Laký ich písal, alebo ten prvý písal Miloš Laký, alebo v jeho pozostalosti sa našli dokonca rukopisy prečiarknuté, proste, ktoré presne potom identicky sedeli s tými vytlačenými kartami alebo teda kartónmi. To je manifest a tá materializácia toho programu, tu treba proste brať tak úplne obyčajne, tak ako to je, že proste niečo vystaviť treba, hej, čiže opäť treba si uvedomiť, monochromatická maľba, ako čo problém bieleho priestoru je proste problém monochromu, tak to v tom čase v 60-tych koncom 60-tych, začiatkom 70-tych rokov de facto už mainstream v tom konceptualizme. Oni neboli vôbec prví, hej, tam proste máte skupinu nula tých Nemcov alebo ja neviem, i Klein robil monochromy a mnohí ďalší pred nimi, čiže oni sa ako keby prihlasujú do nejakej kategórie a hrajú v tej kategórii trošku svoju aj vlastnú hru. Hej, čiže oni vo formálnymi prostriedkami posunuli problém monochromatickej maľby. A to v tom zmysle, že ten prvý biely priestor bol malovaný na plátno a plátno má geometrickú štruktúru. Hej? Akože, čiže v tom ako keby nebolo to nič nové, bola to biela na bielej. A práve ten nápad s tým filcom bol ten, keby to bola tá inovácia v tej forme. Lebo filc je vlastne neforemný. Hej? Filc vzniká stláčaním tej látky. Oni to popisovali tak, že vlastne ten priestor vzniká, že priestor je ako keby tá vrstva tej maľby. Čiže vy máte ako keby geometrickú, matematickú, veľmi formálnu úvahu za tým materializovaním toho pôvodného duchovného posolstva, ktoré je v tom texte. A to sú svojím spôsobom ako keby dve popri sebe idúce alebo dva rôzne registre toho istého konceptu. A ja si myslím, že je to ako v rámci umeleckej prevádzky v podstate ako že tu sa nedá čím čudovať. Nie? Ako tu, a myslím si, že ani to slovo, že fetišizácia toho materiálu tam nemusí byť, lebo vyjadrujete sa proste materiálnymi prostriedkami na konci dňa. Mimochodom, áno, Kohler, to je to, čo Kohler vlastne, čoho sa on vysmieval, že čo im tak ako keby nepriznal, nebol sám, myslím, že aj Tomáš Strauss, jeho tak ako v prvej reakcii bola podobne kritická, ale potom, keď Lajos Beke napísal, že to bolo dobre, tak už aj Tomáš Strauss to začal akože endorsovať, ale už si nespomínam presne, čo Chalupecký hovoril, ale asi tiež neúplne ako to pochválil na prvú, ale Kohler to zvozil, ako existuje tých 9 strán rukopisu, kde on sa tomu venuje, ale ja tiež to vidím tak, že už to, že sa tomu takto podrobne a poctivo venoval, že sa s tým vyrovnával v tej úvahe naozaj, tak to znamená, že to bolo pre neho nejak významné.